Na nedávnom odovzdávaní ocenení najúspešnejším športovcom Spiša za rok 2019, ktoré sa po prvýkrát takmer polstoročnej histórii konalo v exteriéri, navyše exkluzívneho Spišského hradu, zazneli v dvoch zo siedmich kategórií aj mená štyroch levočských športovcov. V dnešnej športovo-spoločensky ladenej reportáži vám predstavíme trojicu mladých športovkýň. Dve z nich, Daria Macašová a Vladimíra Rušinová, sú členkami klubu bežeckého lyžovania XS-ský tým Levoča. Daria Macašová zo 16 pretekov, 15-krát zvíťazila, raz bola druhá. Uspela na majstrovstvách Slovenska na Štrbskom plese a na viacerých podujatiach slovenského pohára. Nečudo, že sa Daria stala celkovou víťazkou slovenského pohára v kategórii mladšie žiačky. Vladimíra Rušinová, bežecké lyžovanie, zaznamenala 2 triumfy na majstrovstvách Slovenska v Skalke. Triumfovala aj na Štrbskom plese. Darilo sa aj v slovenskom pohári, keď sa v sezóne 2018-2019 stala celkovou víťazkou v behu na lyžiach v kategórii mladšie žiačky. Tretia ocenená v tejto kategórii bola Klaudia Varšová, členka cyklistického klubu Cyklospiš Levoča. Klaudia je majsterkou Slovenska v časovke do vrchu v kategórii žiačky. Víťazka medzinárodných etapových pretekov mládeže, vyhrala aj Brňanský pohár v dráhovej cyklistike a viaceré preteky slovenského pohára v cestnej a dráhovej cyklistike. V tomto prípade prevezme cenu Daniela Džuganová, členka olympijského klubu Spiš. Ocenené športovkyne absolvovali aj jednu, tak povediac, povinné kolo odpovedí na otázky dlhoročného moderátora podujatia Roba Bučeka. Aké je tvoje najobľúbenejšie miesto, kde by si chcela lyžiarsky pretekať? Láka ťa nejaké stredisko špeciálne? Asi v Norsku. Tak niekedy na olympijský krát v Norsku. Ďalšia v poradí Vladimíra Rušinová. Ktoré ročné obdobie uprednostňuješ? Leto. Leto ako správna bežecká lyžiarka. No a napokon nemáme tu športovkyňu, ale máme tu Danielu Džuganovú. Tak otázka, že kde je Klaudia, čo je s Klaudiou? Tak Klaudia je v nemocnici, pozdravuje vás všetkých. Bola v Rakúsku na pretekoch, kde patrila v celosvetovej špičke do 10. miesta, bol hromadný pád a zlomila si pánvu. Takže v Rakúsku bola 2 týždne 3 a teraz už je v nemocnici v Levoči a má ísť domov. Takže prajeme im skoré uzdravenie. No a po ďalšej povinnej disciplíne fotení si talentované športovkyne urobili čas aj pre našu kameru a mikrofón. Vlaďka, ako vnímaš ty toto dnešné oceňovanie tu na Spišskom hrade, dokonca s ročným oneskorením? Veľmi sa mi to páčilo. Bolo to dobre zorganizované, aj bolo to pekné, bolo to dobré. To, že meškáme rok, trošku prekvapilo? Myslela som si, že to nebude a trochu ma prekvapilo, že to bola. Bola som samozrejme šťastná, že to prišlo, lebo som chcela byť ocenená. Čakala si, že to už nebude, alebo si dúfala, že bude to vyhlasovanie? Dúfala som, že bude. Ako vnímaš to svoje pôsobenie pri bežeckom lyžovaní? Ja som to iba skúšala a ukázalo sa, že mi to celkom ide, tak som pokračovala. Je to zábava aj dobré využitie času, je to zdravé. 2019 bola ešte taká normálna súťažná sezóna, ako sa na ňu spomínaš? Bolo to už vlastne ťažšie, lebo už aj tie superky sa posunuli tak viac dopredu. Ale tak teraz cez koronu to vlastne bolo ťažšie. Ako ste trénovali cez koronu? Tréner nám zariadil také tréningy v menších skupinách a trénovala som vlastne aj doma. Snažila som sa športovať, áno, a nebolo to také intenzívne, ako keby to bolo cez normálny rok s trénerom aj všetko, lebo to je tá podpora vlastne toho trénera aj všetko. Ale snažila som sa chodiť vonku na tréningy sama. Aké sú tvoje ambície ďalej? Mať čo najlepšie výsledky, to je asi môj najväčší cieľ. Láka mládežnícka olympiáda, ten EOF? Áno. Samozrejme, určite budem športovať ďalej a či niečo vyhrám, to dúfam, že áno. Možno motivácie bola aj nejaká olympiáda, nejaká reprezentácia? Tak áno, bola by som veľmi rada, ale nechcem nič na 100%, ale budem sa snažiť. Oceneným športovým talentom Spiša za rok 2019 blahoželáme a veríme, že sa s nimi čoskoro stretneme opäť aj na športových kolbištiach a Klaudii Varšovej prajeme skoré uzdravenie a ak to situácia dovolí, veríme, že aj návrat na bicykel. Na záver posledného júnového vydania Levočského týždenníka prajeme školákom a ich pedagógom príjemné prázdniny a vám, naši milí diváci, ďakujeme za pozornosť a rovnako prajeme príjemne prežité leto. No a my tu budeme pre vás opäť o týždeň v utorok 6. júla. Dovtedy sa opatrujte.